Máme tu Hello Neighbor, takže ja dám novú hru. Rok som si to skúšal, ako ešte aj keď ešte minulý rok som si to skúšal, ale potom som to odložil a teraz vyjde toto videjko. To strašne teším. Ja som to len skúšal, tak preto som dal novú hru, ale ako áno, u nás doma je proste nekľud. Nemám tu proste kľud. Lebo všetci to vykrikujú, hej. No, načíta sa to? Dobre. Detstvo 1. Dobre, ja to asi preskočím, dobre, viem. Poď som lopto. Ježiš, to sa tak buguje. Tomu vezmi tú loptu. Ja som predbehol loptu. Áno, viem. Nie, voj vám. Oh my god. Dobre, super. No, preskočiť. Ježiš, ale iba do rici. Ježiš, Vrieska jak Tarzan. Ale fakt ľudia, prepáčte, že mi to proste buguje. Ja to nemôžem, že nemám proste taký mobil na natáčanie. Ja si vždy berem túto loptičku. Mám ňu? Nemám. Ja to proste nedávam ľudia. Ale to musím takto zobrať? Máme loptu. Ja viem, more. Teraz ma to ide učiť, keď som to už hrával. No dobre, takže... Ježiš, ak chcete peniaze, no to iba vieš kam. Tutoriál. No. My ideme... Prečo? Pro ty zakakané dvere. A... tu otvor tyto zakakané dvere. No, vezmi tieto krabičky. Opa. Nenačas tu okuliare, tak. Ja si beriem vždy 3. Loptičku si hodím sem. Kamo, ľudia, fakt prepáčte, že mi to syká, ale ja proste neviem, prečo mi to syká. Ja neviem. Kde je Hellowko? Kde je môj susedko? No teraz len, že... Ako sused není hororový, hej, ale keby som hral s Fredbearom, tak Fredbear je hororový, jak neviem čo. Potom sa aj nechcem baviť, že to... Nepíšte mi to ani do komentáru, ale možno by som to zahral. Ježiš, ono mi to padlo. Tak, som tu. No tak sa... Nikdy sa mi to nesykalo. Teraz keď zapnem video, sa mi to presne sykalo. Vezmi túto krabicu škaredu. Kamo, kde je ten sráľo? Dobre. Teraz by som mal skúčiť sem, ak sa dobre nemýlim. Sem. Je tu rozbiť toto okno. A máme. Počkej. Kamo, teraz sa musím dostať sem. Sa mi zdá tu za tým obrazom. No jasné. Hello Neighbor to dobre nevymyslel, keď už to poznáme všetci. Počkajte, asi ľudia zvýšim jas. Dobre, máme jas najväčší. Tu. Áno, tu je kľúč od auta. Komu? On sa nemôže ísť. Ježiš, viem. Áno. Hej, kamo, mi sa to buglo.
si vyhodil ten kľúč? Povie mi niekto, prečo ten borec... Dobre. Come on. Takže toto otvoríme. Sem ani nemusíme chodiť, lebo tu sa mi zdá. Komu, prečo to vyhodil? Toto otvorím. Neviem, tam proste nič není. Ja som to hral, ako keď dávnejšie som to hral. No, prečo? Pizdy. Ty zasraný telefón. Pojma. To vyskoč oknom. A. Emil. Kamože sa nemôže. Emil? Tahaj preč, Emil. Emil. Se mnou za mňa nemôže, že? Že by sa mohol? Som sa oblážeš, čo? Čo, nechytil si ma? Kam ideš? Kámo, ja chcem tento kľúč použiť hentam v tom autíčku. Ale susedko mi to nedovolí, lebo on si tu musí na ulici sa tu obnažovať a robiť tu cvičenie. Bude to moc dlho trvať? Ja neviem. Je to čo? Aha. Ne. Sused. Kámo, prečo ide oknom? Poviem, prečo ide susedko oknom? Nepochopil som, ale toto by som mal... Yes, kamo. Yes, je to tu. Toto vezmi za... Tak... Toto už asi nebudeme potrebovať, takže to zahodím. Uí. Kamo, prečo si to hodil? Kamo, prečo som to hodil? Dobre, to radšej nebudem na to ani vyinventáž. Krabice sú ako... Ježiš, nie! Tahaj preč! Ty idiot. Ty si prostý debil. Ale nie, že sa mi tu pôjdeš to rozcvičovať, lebo ty už jedno prifajčím. Moja. Dobre, sused, nebude ti vadiť, keď si od teba požičam to voľačo. Napríklad tento koš. Asi mu to nebude vadiť, borcovi. Borcovi to nebude vadiť. Určite. Ja neviem, teraz asi spínka. Jaká lupačka, ježiš. No počkej, ja si... Bude tu. Mi to nepáči. Toto otvorilo, ne? Vole. Ja sa bojím, že ma tu ten Emil uvidí. Počkej, ja vidím si to. Komu nie, že teraz Emil sa pôjde prejsť po záhradke. Dobre, kamo, zdrháme radšej. Ne, nechaj ma. Emil, Slav. Ale Emil, ale tahaj preč. Emil. Už nemôžeš. Komu on ani za mnou není. Nechápem. Ja vôbec nechápať. Takže dostali sme sa ďalej. Ani raz nás nechytil, no na tom začiatku, ale ani raz nás nechytil. Získali sme toto. Tak